Dnes už ani tradičné knižnice nezostanú iba pri klasickej forme vypožičiavania kníh, lebo vývoj elektrotechniky neobíde ani toto miesto. Dnes si už ani nevieme predstaviť knižnicu bez prístupu na internet. V profesionálnych knižniciach je možné cez internet predĺžiť aj dobu na vypožičiavanie, ako aj ďalšie záležitosti. Lenže väčšina študentov ani nevie, na čo sú dobré online katalógy a online knižnice, ktoré potom počas ďalších štúdií sa stanú nevyhnutnou súčasťou študentského života. Preto v knižnici v Belciach pomocou knižnice Antonáka Bernoláka v Nových Zámkoch očakávali žiakov slovenskej školy, aby sa oboznámili s možnosťami v knižnici. O programe sme sa pýtali Anity Dudáš. Počas dnešného dňa sme pripravili pre deti prezentačnú hodinu o virtuálnych knižniciach. Tento program zorganizovala miestna a svodinská knižnica pre žiakov Slovenskej základnej školy vo Svodíne a pre žiakov základnej školy Jána Štampajho v Belciach. Projekt podporuje knižnica Antona Bernoláka v Nových Zámkoch. Najprv deti trošku rozcvičíme, potom prednášatelia oboznámia deti s užívaním virtuálnej knižnice. Ukážu im online katalógy malých a veľkých knižníc a deti si potom môžu aj to vyskúšať. Ja ako knihovnička som zistila, že žiaci základných škôl nie sú na takej úrovni, čo sa týka používania online katalógov, ako to od nich budú žiadať napríklad na stredných školách. Tam potom prídu na to, že to je dôležité a že je to potrebné aj v živote. My by sme chceli pripraviť, aby v knižniciach vedeli používať aj túto formu. S hrdosťou môžem povedať, že naša knižnica rozkvitá. Fungovali sme aj predtým dobre, lenže po roku 2006, keď sme knižnicu presťahovali do tejto budovy, máme väčší priestor, kde môžeme organizovať stretnutia, takže zvýšila sa aj návštevnosť. Máme viac čitateľov, je záujem aj o maďarské, ale aj o slovenské knihy a takisto aj o internet.